Showroom Krbov Žilina. Chceli by ste si zabezpečiť do svojho útulného domu či bytu krb? Príďte nás navštíviť do showroomu v Žiline pondelok až piatok od 14. do 17. hodiny. Stretnutie je možné dohodnúť aj mimo otváracích hodín e-mailom na info@htdesign.sk alebo telefonicky. Nájdete tu komfortné krby na plyn, krby na drevo a náš tím vám s radosťou a ochotne pomôže s návrhmi, výberom a realizáciou. Je pre nás dôležité, aby zákazník videl krb v prevádzke ešte predtým, ako sa rozhodne, a preto sú krby zabudované a plne funkčné, teda je v nich možné kúriť. Pri krboch na drevo ponúkame krby s výsuvnými dverami z kolekcie Luna, Luna Diamond a Brilliant. A taktiež krby s klasickým otváraním dverí kolekcie Venus a Intera. Rada Brilliant sa vyznačuje prepracovaným systémom spaľovania, vysokou čistotou skla, ktorú zabezpečuje tzv. Oplach skla, unikátnym systémom na zvýšenie energetickej účinnosti, tesnosťou a výbornou regulovateľnosťou, vďaka čomu je vhodná aj do nízkoenergetických domov. Pri rade Luna Diamond je možnosť diaľkového ovládania dverí a druhých dekoratívnych dverí. Rada Intera je charakteristická menšími rozmermi, vďaka čomu je vhodná na použitie pri rekonštrukcii starších otvorených krbov. Ak nemáte radi neporiadok z dreva a viac oceníte komfort, získajú si vás krby na plyn. Celý proces kúrenia máte pod kontrolou diaľkovým ovládaním, ktoré funguje zároveň ako termostat. Okrem nastavenia želanej výšky plameňa, dokáže plynová krbová vložka fungovať aj v režime automatickej regulácie plameňa podľa teploty, ktorú si nastavíte na ovládači a tým máte zabezpečené, že sa vám miestnosť neprekúri. Plynové krby sú nenáročné na čas a údržbu, pričom atmosféra horiaceho plameňa je rovnaká ako pri krbe na drevo, hlavne ak je ako dekorácia použité keramické drevo. Na výber sú aj dizajnové dekorácie ako diamant, zafír, malé a veľké biele kamene. Plynové krbové vložky sú svojou exkluzivitou, funkčnosťou, spoľahlivosťou a výhrevnosťou zrovnateľné s krbovými vložkami na drevo. Hlavný rozdiel je len v druhu paliva a v pohodlí zakurovania a udržiavania ohňa. Krby ponúkame v tvarových variantoch horizontálne, vertikálne, rohové, dvojrohové, trojstranné, dvojdverové, priehľadové a otočné. Už 10 rokov pre vás vyrábame krby pod exkluzívnou obchodnou značkou M-Design. Charakteristickou črtou týchto výrobkov sú čisté a rovné línie, ktoré nechajú vyniknúť krásu plameňa. K našim krbom ponúkame zákazníkom možnosť plechovej obstavby, ktorá sa stáva svojou časovou nenáročnosťou realizácie, praktickosťou a moderným dizajnom, trendom v dizajne krbov. Už treba len prísť, vyskúšať a vybrať. Tešíme sa na vás!